Dobré ráno, tu je váš promajster Vladimír. Tak čo, ako vyzerá váš dnešný plán? Ja už mám jasno, dnes sa ide na čistenie kúrenia. Jasné, ja viem, znie to zrušujúco asi ako čakanie v rade na pošte. Ale nebojte sa, na to mám svojho šikovného parťáka. Tento frajer urobí ťažkú prácu za mňa a vy už len budete vychutnávať teplo bez starostí. Kedy ste naposledy čistili svoje kúrenie? Alebo lepšie, čistili ste ho vôbec niekedy? Ak nie, tak tu máme problém. Kúrenie, ktoré sa nečistí, funguje ako ja, bez kávy. Pomalé, lenivé a spotrebuje oveľa viac energie, než je treba. Prečo je čistenie kúrenia také dôležité? Kúrenie si totiž časom vytvorí v potrubí vlastný wellness. Usadia sa v nich hrdze, kalí, vodný kameň. Výsledok? Platíte za teplo, ale namiesto vykúrených izieb dostanete saunu len na jednej strane radiátora. V horšom prípade sa niektoré miesta úplne upchajú a vy zistíte, že aj teplo si dokáže dať dovolenku. Okrem vyšších účtov to môže skončiť aj výmenou kotla, čo znie menej zábavne. Preto je dobré kúrenie čistiť každé 2 roky, najmä v starých domoch s kovovými radiátormi. Takto udržíte systém v kondícii a zimu tam, kde patrí, vonku. Je na čase vám predstaviť môjho parťáka. Tento svalovec v čistení radiátorov a podlahového kúrenia je známy pod menom REMS Multipush SLV. Je to skutočný osobný tréner pre vaše kúrenie. So svojím výkonným tlakom si poradí každým potrubím, vyčistí ho od kalov a usedení. Je to ako dať vášmu kúreniu detox. Potom už nebude len efektívne vyhrievať vaše izby, ale aj šetriť vašu peňaženku. Keďže znížite náklady na energie. A to nie je všetko. Tento stroj má aj ďalšie šikovné funkcie, ako je dezinfekcia a čistenie vodovodných rozvodov, tlakové skúšky, či kontrolu tesnosti. Ale to si necháme na iné video. Takže ak chcete vaše kúrenie, aby šlapalo ako hodinky a nechcete pri každom zapnutí plakať nad účtom za energiu, poďte so mnou. Ukážem vám, ako to robíme my, majstri tepla. Spolu prečistíme tie lenivé radiátory, nech sa konečne rozbehnú. Zbavme ich kalov a premeňme ich na skutočných ohrievacích šampiónov. Zima sa už u vás doma viac neukáže. Jedine, ak si ju sami pustíte cez okno. Tak poďme na to. Ideme do akcie. Všetko pripravené, ide sa na vec. Porazil som na miesto, kde dnes čistím 30 radiátorov v administratívnych priestoroch. Rozvody radiátorov aj samotné radiátory sú staré, no plynová pec a jej príslušné rozvody sú nové. A to je v tomto prípade hlavný dôvod čistenia kúrení. Systém bol po inštalácii novej plynovej pece spustený len skúšobne a už teraz viem, že filter Fernox TF1 bude zanesený. Tento filter hrá kľúčovú úlohu v ochrane vykurovacích systémov, najmä tých starších s kovovými rozvodmi. Ak máte záujem o montáž alebo poradenstvo, rád pomôžem. Pripravujem tiež videjko o magnetickom filtri a jeho inštalácii. Ideme na Remsio. Všetko musí byť presne zapojené tam, kam patrí. A to je moja úloha. Bez toho by si tento borec ani neškrtol. Poriadne pritiahnem madice, skontrolujem pripojenie a keď je všetko pripravené, môžeme začať s čistením, ktoré vám rád podrobne vysvetlím. Ja riešim techniku a stroj sa postará o tú špinavú robotu. Férová spolupráca, čo poviete? Stačí už len doladiť posledné detaily a ideme na to. Takže stroj máme zapojený. Zapájame všetko. Máme manometer, kde si nastavíme výstupný tlak. Máme stále zapojiť do zásuvky, otvárať všetky ventily. A ide sa na to, priateľe. Otvorím všetky ventily, aby som skontroloval, že prietok je voľný a systém pripravený na čistenie. Nastavím Remsio na správne hodnoty.
skontrolujem nastavenia a keď je všetko v poriadku, môžem sa pustiť do čistenia. Voda z vodovodu vstupuje do stroja. Prechádza cez manometer nastavený na 3,5 atmosféry a v REMSIM sa zmieša vzduch s vodou podľa nastaveného programu, aby v ideálnom pomere vstúpil do vykurovania. Medzi tým sa všetká znečistená voda cez spiatočku odvádza priamo von z okruhu. Počas čistenia nechávam otvorený vždy len ten radiátor, na ktorom práve pracujem, aby som dosiahol maximálny efekt. Kali a nečistoty sledujem v priehľadnej hadici a pozorujem, ako všetko nežiaduce oteká preč. Vždy radiátor čistím, kým nevyteká úplne číra voda. Takto zabezpečím, že systém je dôkladne čistý a pripravený efektívne vykurovať. Tento radiátor je už viac menej skoro čistý, takže prejdeme asi na ďalší. Je ďalší radiátor. Tento zaviem. Čistý point. Na ďalší. Sa pozrieť, ako sa darí v mašine. A pokračujem v čistení. Ešte ma čakajú zostávajúce radiátory. A tu môžete vidieť výsledky čistenia, ktoré som dosiahol. Presne to, čo som očakával. Radiátory boli značne znečistené, čo nie je prekvapujúce, keďže systém nebol nikdy predtým čistený. Po úspešnom prečistení 30 radiátorov až do chvíle, kým z posledného nevytekala kryštálovo čistá voda, môžem spokojne povedať, že všetko prebehlo podľa plánu. Na záver poodpájam REMSIO, zapojím späť TF1 filter a systém je pripravený na doplnenie špičkovou konzervačnou chémiou Fernox Protector F1. Pre tých, ktorých by ich zaujímalo detaily o chémii alebo majú akékoľvek otázky, neváhajte ma kontaktovať. Na ďalšie video o tomto produkte sa už teraz teším. Kúrenie je vyčistené a ide sa šetriť. Dnešné čistenie je hotové. Ešte naložím REMSIO a jeho príslušenstvo a vyrážam. Zajtra ma čaká čistenie podlahového kúrenia. Ďakujem, že ste sledovali až do konca. Nezabudnite dať like a odber, aby vám neuniklo ďalšie video. Teším sa na vás pri ďalšej výzve do čistenia, priatelia. Dnešný deň bol náročný, ale úspešný. Čistenie sa podarilo.